Čaute, babi. Teplomer práve ukazuje 38 stupňov v tieni. A práve v tento extrémne horúci letný deň vám chcem dať jeden výborný tip, ktorý ja už poznám dlhé roky. Poznajú to aj moje klientky, ale chcem sa podeliť aj s vami, pretože to je super a krásne to osvieží vašu pleť, hlavne počas týchto horúcich letných dní a kedykoľvek počas dňa. Použijem na to hydratačné regeneračné tonikum z rady Timewise. Áno, je to vecička, ktorú používame v rámci našej skincare rutiny ráno, večer na dočistenie pleti a na stiahnutie porov, na vyrovnanie pH pokožky. Obsahuje bylinky, obsahuje výťažky z myrty obecnej, štartuje to kolagén, famózna záležitosť, ktorú normálne bežne dávate na navlhčený tampón a dočisťujete. Ale jeden úžasný letný tip. Vezmite si takúto fľaštičku, ktorá má rozprašovač. Môže byť sklenená, môže byť umelohmotná, je to proste na vás. A stačí úplne taká mini pidi, nemusí byť vôbec veľká, aby sa vám zmestila do kabelky, nezbrala vám veľa miesta. Odlejte z tohto tonika naozaj trošku, asi také množstvo plus minus, koľko si myslíte, že miniete v priebehu toho dňa. Viac si nedávajte, radšej si potom čerstvé dolejte na druhý deň ráno, aby ste to vždy mali fresh. Zoberiete, nastriekate 2-3 streky, úplne stačia, môžete na dekolt, môžete na celé telo, ale prioritne na vašu pleť. Vôbec sa toho nemusíte bať, ono vám to krásne stiahne pory a tá pleť sa nebude toľko potiť. Nebudete mať lepkavý pocit, nepoškodí vám to make-up vôbec a vydrží vám to naozaj krásne, že nemusíte sa striekať každých 5 minút. Je to výborná záležitosť. A ešte veľmi dôležitá vec, je to nekomedogénne, je to hypoalergénne a neparfumované. Na toto si dajte veľký pozor, pretože neodporúča sa slniečko kombinovať s parfumovanými telovými sprejmi. Ani na tváričku si nič parfumované nedajte, pretože je veľa alergií v posledných rokoch, ktoré vznikajú práve v kombinácii UV žiarenia a parfumovaných prípravkov. Dajte si na to pozor, je to veľmi nepríjemná alergia a tu sa toho vôbec nemusíte báť, pretože je to neparfumované a hypoalergénne, vhodné na citlivú pleť, hydratačné, regeneračné, moje úžasné božské tonikum. Takže odliať do fľaštičky, nastriekať a ideš ďalej. A nezabudnite pri tom, predtým ako budete striekať na tú tváričku, zavrieť oči. Tak hydratačné, regeneračné tonikum.